Slovenská skupina Korben Dallas se na konci dubna zastavila v Praze a ovládla klub Jazz Dog na Smíchově. Publikum bylo smíšené, kromě slovenských a českých fanoušků sem proudili i ti anglicky mluvící, převážně mladí lidé. Možná právě pro ten název, který, jak tušíte, pochází z filmu Pátý element. Kdo jsou tedy Korben Dallas? Korben Dallas je slovenská skupina, ktorá spieva slovenské pesničky a nadväzuje na normálnu slovenskú takú starú rockovú hudbu, ako keby. Sedíme v krčme. Takéto krčme večer, jarný večer, ideme na vecko, ja idem na vecko. Prídem na vecko, za zrkadlom je strčený taký papierik 5x20 cm, pásikavý s riadkami a v tom jednom riadku je napísané Korben Dallas. Zoberiem papierik, zoberiem papierik, vrátim sa ku chalaňom, chalani, budeme sa volať Korben Dallas, oni, že budeme sa volať Korben Dallas. Na druhý deň sme si vygooglili, že to je Luke Besson a že to je neviem čo, je postava Bruce Willis. Čiže vôbec sme to nevedeli dopredu, nebolo to tak, toto bolo takto, ako hovorím. Kapelu tvoří velmi charismatický zpěvák s podmanivým hlasem Juraj Benetin, také basgitarista Lukáš Fila a bubeník Ozo Gutler. Živě tuto sestavu doplňuje kytarista prašovské kapely Čikiliky Tua Lubo Petruška. Koncert se odehrál ve velmi příjemné, možná až komorní atmosféře. A i když někomu může přijít hudba Korben Dallas složitější, textově i místy jazzovou náladou živého hraní jde o příjemné až něžné plynutí času. V Jazz Dogu představili kluci aktuální desku Karnevalová vrana, která vyšla loni u Slnko Records. Získali za ní hned 3 ceny Radiohead Awards za desku roku, single a živé hraní. Jde o ceny, ve kterých hlasují posluchači slovenského FM rádia a dalších stanic. A víťazom je Karnevalová vrana Korben Dallas. Korben Dallas získava album roka. Wow, ďakujeme veľmi pekne. Čo sa hovorí teraz? Čo sa hovorí? Ďakujeme všetkým, ktorí sa na tom podielali. S Korben Dallas se budeme na československých festivalech potkávat zejména toto léto. A jestli jim vydrží nasazení a posluchačům i divákům chuť, tak snad i v sezónách dalších. A těší se na všechny. Rozdíl mezi českým a slovenským publikem totiž nevidí. Podľa mňa sme si strašne podobní. Vôbec nie sú medzi nami žiadne rozdiely, ale to, že máme na seba také trošku stereotypné názory, že tí sú takí racionálnejší a tí sú takí akože bezprostrednejší, tak to nám dáva takú akože dynamiku do vzťahu. Takže udržme si to kľudne. Hej, my sme strašne, ja som strašne spontánny aj on. Spontánny Slovák. Spontánni Slováci, ale vieš o čo ide, že presne, že tieto stereotypy, to je strašná vec. Vieš, tie stereotypy máš proti Poliakom, máš proti Maďarom, neviem aké. Ale áno. Dobre, že ich máme. Sú tieto stereotypy a potom, keď príde realita, že vyskúšaš to v praxi, tak zrazu zistíš, že všetko to bola blbosť. A všetci reagujú úplne fajn.